Nás natáča. Chlapcov. Čo si vraní, one? Toto, čo to robá? Škríkajú. Po petržálke. Hej, do piče, teraz nemám one slovnú zásobu. Ale keď to ja pustím, tak uvidíš. Magor. Magor Trubica. Čo? Magor Trubica. Magor Trubica. On vypráva, že on je športovec. A pozri, aký je. Však má 35 kg a 1,25 m. Čo si jebe, však to zakopiem pod zemu. Jak vodovodnú trúbku. 2,5 metra, ty debil. Daj tam aj jeho. Molo. Toto je on. Čo to navrhol, aby si odpadol. Toto je on. To je on, ten hajzel. On ma do toho donútil. On povedal, že keď ja nedám na teba video, že on ma dá odievať. Pozri, aký je. Tuči bomba. Na to seba, ty kokot, ty snehulák. Toto je na piču. To natáčaš ozaj? Aha. A jak to je vidieť? Dobre. Kvalitka, všetko je, kamera, strik, pát, môžeme ísť. Povedz volačo na toho molocha teda. Nevím teraz, nemám tu zošičok, zabudol mi ho dať do piče. Som mu povedal, že nech tam volačo napíšte. Alebo na toho ega, teda. Na toho ega volačo povedz. Čo? Ego. To ja si môžem povedať. On je tá ego tyčinka, tá musl, čo majú bile za 23 centov, ty kokot. Taký on je ego. Čo to dáš do huby do piče a kokot sa s tým drhneš. Aj s jeho repom. Vydal jednu pesničku, žijeme len raz a teraz je slávny za to, že má 30 miliónov videní. A čo akože teraz? Máme sa s tebou to jebať, debil sprostý. Tam, kúpil si, čo to má, MLčko biele? Gelko. Dobre mu je kokotovi, a počkaj, ty skrachuješ. Aj s tým tvojim kamarádom úžasným, najkrajším, čo má retázky z oného. Z hip-hopovej stránky, ty kokot. A poví, že že čo to stálo? 5 minút strachu, ty kokot. To si to ujebal. Potom to dáme cez víkend a to sa musí aj tak Čo ešte čo vypráva, čo ja to zostrihám. Na korytnáka. Na korytnáka daj, na korytnáka. To ja nepoznám. On si hovorí korytnák a on čo má pancier na chrbte, kokot vyjebaný. Čo, jak ninja korytnačka Rafaelo. Že má 2 metre, moloch sa vyhráža chlapcom. Takýto je on frajer, v aute si sedí ve Fabii 1.4. Áno. A počkaj, sadnem si ja. Ale uvidíš to rošošo. Ty šašo. Cirkusový šašo. Lebo už len chýba tá gulička na nos červená a čistý si. Moloch. Čo si jebe? Vladko. Čo ho jebával vlastný tátko. Debila. Pozri, čo sa z neho vykuklil, ty kokot, aký Voldemort. On čistý Voldemort, on má dva ksichty, aj vzadu, aj vpredu. Taký je on špatný. Takýto je on. Multitalent. A on sedí vedľa spoluvodiča. A on čo je, aký vodič? Čeho? Elektrického prúdu, jebenci boha vyjebaného. Takýto je on. On vypráva na Rytmusa, že on je Turek. A on čo je? Azerbajčančan bujácky vyjebaný. Azerbajčančan. Dobre, už to nenatáčaš, však more, čo robíš? Však chcem volať čo vidieť, ne? Jak to on natáča. More, však foťák len z 75. roku. Ešte čo tam máš ten blesk, praskne. Ukáž to, Jojo. Ukáž, nedávajte mi to. Povedz ešte volačo na toho ega teda. Nepovím, však ukáž mi to, ne, more, však čo si jebe. Aj tak tu sa spája všetko cez víkend. Povedeš do Petržálky? Michal, Do Petržálky. vysvetliť? Áno, tam po tých rohoch, čo tam ponožky má smradlavé vyjebané, čo keď tam dojdeš do piče si musíš dať plynovú masku. Takýto je on frajer. Má bundu more za 3,50 ze second handu do piče a robí sa veľký On Hiboperes. Chudá chlapec. Musí ho natáčať človek more zezadu z auta. Čo nechce ukázať tú jeho postavu, vyšportovanú. Bimbo. Povedz ešte
Nepoviem nič, povedz ty. Na Spirita povedz. Na Spirita? Čo Spirit je dobrý chlapec. Však ja som s ním robil 25 rokov z levárny, ty kokot. Všetci jebe. Čo on bol najviac človek. Takto mi podáva ruky, reku, prosím ťa, pomôž. Reku, áno, pomohol som mu kokotovi pozrieť, že je pán. A čavo, teraz ja takto? Bez cigaret, bez všetkého? Takto sa nám navyjebal. Takýto je on je kamarát. Takýto. Áno. Povedz na skauta. Na sama. Samo scout. Nosatý Pinokio. Čo vám k tomu poviem? Čo on keď repuje, on si musí dať rúšku, aby neopul celý mikrofón. Lebo že on je taký, že on slintá jak ten oný, americký bulldog. Bernard. Čo ho má Gwen Stefani ve videoklipoch. Dobre, však už to vypni, more, však ja nebudem vyprávať, však teraz ja som tu dal len tak, ja to chcem vidieť, jak to je, ne? More, natáčaš jak oni. Tento kam píša kľúče. A počkaj, dať si majiteľ. Meteo! Povedz na gambu. Na gambu povedz. Gamba. To ho nepoznám. Na roka. Na roka. Na roka. To už len to slovo, že gamba. To vyznamená, more, že to je hamba. Hamba Povedz na roka. Roko je zas frajer, kamarátko. Roko to je hotovo, on postavil scénu. On ju dal, normálne on jej dal dušu. A Matrix? Ja ho nepoznám. Ale však Matrix, a čo ja viem, Hamba bao. to je tiež nejaký Tintin. Taký jak Roko. Však už to stopni, ja to chcem vidieť. Tento more. je stvoriteľ celého tohto tisu, more. Áno, ten. Jim Jones. On vypráva na Patrika, že Jim Jones. A pozrite sa, jak on vypadá. Však čau vypadá jak Voldemort, prisám Bohu. Dva ksichty má. Nechci sa mi teraz.